Dobrý deň, moje meno je Andrej Pivovači a toto video je venované téme spotrebiteľská voľba. Táto téma sa nazýva aj rozhodovanie spotrebiteľa. Pokúsim sa v krátkosti vysvetliť základné koncepty, ktoré potrebujeme k dobrému pochopeniu tejto témy. Naším zámerom je vytvoriť model rozhodovania spotrebiteľa, ktorý poskytne spotrebiteľovi informáciu ohľadne množstiev tovarov a služieb, ktoré spotrebiteľ by mal spotrebovávať alebo konzumovať vzhľadom na preferencie, ktoré spotrebiteľ má, to znamená vzhľadom na to, čo má rád, na to, aký má úžitok z konkrétnych tovarov a služieb a tiež vzhľadom na disponibilný príjem spotrebiteľa, respektíve na jeho rozpočet. Preferencie sú pomerne osobnou vecou a tak aj pri tejto téme máme jednu zásadnú otázku a to je to, či vieme merať užitočnosť jednotlivého spotrebiteľa. Nemáme jednoznačné odpovede. Môžeme uvažovať o kardinálnom prístupe, kde sa predpokladá nejaká možnosť užitok merať a potom o ordinálnom prístupe, kde meranie užitočnosti je zamietnuté a ordinalisti tým pádom navrhujú nejaké iné riešenia, ako odporúčiť spotrebiteľovi to jeho optimum spotreby tovarov a služieb. Ak uvažujeme viac menej tým kardinalistickým spôsobom, tak potom môžeme uviesť koncept celkovej užitočnosti alebo total utility v angličtine. A tento koncept hovorí, že s rastom spotreby určitého tovaru alebo služby naša celková užitočnosť rastie. To znázorňuje aj tento graf, kde vidíme, že ak spotrebujeme jednu jednotku, tak naša užitočnosť je 75 a ak spotrebujeme 2, 3, 4 alebo 5 jednotiek, naša celková užitočnosť rastie. Je podstatné si však uvedomiť, že tento graf je krivka, nie je to priamka. To znamená, že na začiatku náš úžitok je pomerne vysoký z tej prvej jednotky, ale ako ďalej spotrebúvame väčší a väčší počet jednotiek, druhú, tretiu, štvrtú, piatu, tak ten prírastok každej ďalšej jednotky je nižší a nižší. Inými slovami, prvá jednotka tovaru a služby nám dáva najväčšie uspokojenie, hraničná užitočnosť je vysoká a keď zvyšujeme objem tovarov a služieb, ktoré spotrebúvame alebo konzumujeme, tak hraničná užitočnosť klesa. To sa nazýva aj zákon klesajúcej hraničnej užitočnosti. Ak by som mal uviesť príklad, tak napríklad prvý tanier nejakého chutného jedla, ktorý zjeme na obed, pre nás predstavuje najvyššiu užitočnosť, pretože sme boli hladní, ale druhý, tretí, štvrtý tanier a tak ďalej predstavuje nižšiu a nižšiu užitočnosť. A ďalším konceptom, ktorý potrebujeme vysvetliť a využijeme ho najmä pri ordinalistickej teórii spotrebiteľskej voľby, je indiferenčná krivka. Indiferenčná krivka je vlastne určitá množina bodov. Každý bod na indiferenčnej krivke vyjadruje kombináciu spotreby dvoch tovarov. V našom príklade vidíme napríklad bod C. V bode C spotrebiteľ spotrebúváva 2 jednotky filmov, 2 filmy za mesiac, filmy sú movies, a 6 jednotiek sódy za mesiac. Toto je napríklad jeho rozhodnutie. Akýkoľvek iný bod na indiferenčnej krivke, napríklad bod G, alebo aj iný bod, ktorý vlastne tá krivka znázorňuje, vytvára pre spotrebiteľa rovnakú celkovú užitočnosť. Inými slovami môžeme povedať, že spotrebiteľ je ľahostajný alebo indiferentný, alebo je mu jedno, v ktorom bode na danej indiferenčnej krivke sa nachádza, a to z toho dôvodu, že každý bod mu prináša rovnakú celkovú užitočnosť. Každá kombinácia dvoch tovarov alebo služieb má preňho rovnakú užitočnosť. Spotrebiteľ možno nevie túto užitočnosť merať nejakými jednotkami
užitočnosti. Meranie nevieme veľmi urobiť, to je aj ten prístup ordinalistický, avšak viem povedať, že nejaké dve možnosti, napríklad ten bod C a bod G, sú pre mňa rovnako dobré, môžem v obidvoch bodoch fungovať. Na tomto grafe vidíme znova dve indiferenčné krivky. Na spodnej krivke máme body A, B, C a D. V zátvorkách máme napísané množstva tovaru X a množstva tovaru Y, ktoré tieto body reprezentujú. A potom máme aj vyššiu indiferenčnú krivku, kde máme body E, F, G a H, takisto s množstvami. A vidíme, že pri spodnej indiferenčnej krivke máme poznámku U1 rovná sa 100 jednotiek. To je vlastne užitočnosť alebo celková užitočnosť pri tejto spodnej krivke a na tej vyššej je vyššia tá užitočnosť 118. Prečo vyššia indiferenčná krivka má vyššiu celkovú užitočnosť? Odpoveď je v podstate jednoduchá. Na vyššej indiferenčnej krivke vo všeobecnosti spotrebujeme väčšie množstvo tovarov a služieb, to znamená celková užitočnosť spotrebiteľa bude vyššia. Z toho môžeme aj odvodiť zo všeobecnenie, že spotrebiteľ sa usiluje dostať na čo najvyššiu indiferenčnú krivku. Indiferenčných kriviek je nekonečný počet. V podstate môžeme zostaviť mapu indiferenčných kriviek. Takto by mohla vyzerať tá mapa indiferenčných kriviek. Vidíme krivku I2, tá má najvyššiu celkovú užitočnosť, krivka I1 má nižšiu celkovú užitočnosť ako I2 a krivka I0 má nižšiu celkovú užitočnosť ako I1. Ďalším konceptom je rozpočtová priamka spotrebiteľa alebo domácnosti. Táto priamka vyjadruje kombinácie tovarov a služieb, ktoré si spotrebiteľ môže dovoliť vzhľadom na svoj príjem alebo rozpočet. Tento príjem alebo rozpočet môžeme uvažovať za týždeň, za mesiac alebo za nejaké iné obdobie. A okrem teda tej informácie o tom, aký je celkový rozpočet alebo príjem, potrebujeme aj informáciu o cenách tých tovarov a služieb, ktoré spotrebiteľ spotrebúva. Napríklad, ak uvažujeme filmy a sódu ako dva tovary, tak maximálne množstvo filmov spotrebiteľ príjme 30 za mesiac a cene filmu 6 bude 5, čiže 30 deleno 6 je 5 filmov, to je bod F na rozpočtovej priamke alebo budget line. A z pohľadu druhého tovaru sóda, ak teda príjem spotrebiteľa je 30, cena sódy je 3, tak 30 deleno 3 je 10 kusov sódy alebo 10 týchto produktov spotrebiteľ si maximálne môže dovoliť pri daných cenách a danom rozpočte alebo príjme. Takisto aj iné body B, C, D a E na tejto priamke môže spotrebovávať alebo aj akékoľvek iné body, ktoré sa nachádzajú pod priamkou. Body, ktoré sú nad priamkou, nemôže spotrebiteľ dosiahnuť jedine, že by mu bol jeho rozpočet zvýšený alebo jeho príjem by sa zvýšil. Ak nastane zmena v cene a rozpočet alebo príjem spotrebiteľa je stále rovnaký, tak potom nastane aj zmena tej rozpočtovej priamky. Ak cena klesne napríklad z pôvodných $6 na $3 za jeden film, tak potom spotrebiteľ môže navštíviť kino viacejkrát, takže maximálny objem je alebo maximálny počet návštev kina bude 10 a nie 5 ako predtým. Opačná situácia a zase taká rotácia tej rozpočtovej priamky dovnútra smerom k nule by nastala vtedy, ak by cena toho filmu stúpla napríklad zo 6 na 12, tak potom by spotrebiteľ hypoteticky mohol nakupovať 2,5 filmu za mesiac. Ak by nastala zmena príjmu alebo rozpočtu, tak príde k paralelnému posunu rozpočtovej
priamky spotrebiteľa. V prípade poklesu rozpočtu sa priamka paralelne posunie smerom k nule alebo dole a v prípade nárastu rozpočtu spotrebiteľ môže kupovať viacej z oboch tovarov. Ak sa ceny nezmenili, tak vtedy sa priamka paralelne posunie smerom von alebo ďalej od nuly. Na základe doterajšieho vysvetlenia môžeme naznačiť optimum spotrebiteľa pomocou indiferenčných kriviek a rozpočtovej priamky. Do jedného grafu vložíme aj indiferenčné krivky a aj rozpočtovú priamku. Obidva koncepty majú rovnaké osy grafu. Na vodorovnej osi sa nachádza množstvo jedného tovaru, napríklad filmy, movies, a na zvislej osi sa nachádza množstvo druhého tovaru, napríklad soda. Rozpočtová priamka je dôležité obmedzenie. Je toto maximum tovarov a služieb, ktoré spotrebiteľ vzhľadom na ceny a tovarov a služieb a vzhľadom na jeho príjem si môže dovoliť. Proste viacej nemôže kúpiť. S danou rozpočtovou priamkou sa snaží dosiahnuť čo najväčšiu užitočnosť, čo najväčšiu celkovú užitočnosť. Hľadáme teda taký bod, keď rozpočtová priamka sa dotkne najvyššie ležiacej indiferenčnej krivky. Na našom obrázku je takýmto bodom bod C, Best Affordable Point, alebo aj optimum spotrebiteľa. Čiže ide o dotyčnicu rozpočtovej priamky k indiferenčnej krivke I1. Body F a body H nie sú optimum spotrebiteľa, a to z toho dôvodu, že v bodoch F a H spotrebiteľ dosahuje nižšiu celkovú užitočnosť, lebo sa nachádza na nižšej indiferenčnej krivke I0. Len v bode C dosahuje svoje optimum, lebo s daným rozpočtom sa dosiahol najvyššiu celkovú užitočnosť.